No, zadný blatník mám hotový. Aj keď sa zdalo, že ho tmeliť nebude treba, tak predsa trebalo. Takže tmelil som na pár miestach, kde som cítil nerovnosti. Hlavne tu boli také priehlbinky. Tu sa mi toto nepáčilo, že také skoky to boli jak schody. Hej. Čiže toto som ešte tiež spravil. No a inak je pripravený z oboch strán obrúsený. Teraz prichádza na rad tento ďalší zadný. Tu som z druhej strany už vyklepával. Tu boli tie preliačiny. No a ide pod blúzku, ako bol tento. Takže takto postupujem. Tmelím, brúsim, vyrovnávam, zaoblujem. Tu som to vytmelil už po tretí krát asi. Toto je už v poriadku, spravené. Takisto tu je to spravené aj tu. A toto dúfam, že už naposledy obrúsim, aby už bol blatník pripravený na plnič. Takže strih a ukážeme si, ako je už hotový blatník pripravený na plnič. No a už je zadný blatník hotový. Všetky tie nerovnosti sú pekne vyrovnané, zaoblené, tak ako má byť. Takže už len zadné čelo, zadnú kapotu a zadok je komplet. Tak mám tu zadné čelo. Na to som s odrezovačom. Tu dojde ešte treba. A celkom dobre. To zapôsobilo. No, idem to prebrúsiť. A tu, za ktoré miesta treba vytmeliť. A už je spravené. Také ľahké. Jeden strih a je hotové. Nie, zo srandy. Už to mám za pár hodín komplet čelo spravené, zadné. Som vytmelil nerovnosti, klasika. Toto tu mi dalo zabrať, každú mriežku zvlášť ručne. Tu väčšinou všetko ručne som brúsil, lebo takých ostrých hran tu je veľa. Také fleky ešte ostali od toho odrezovača, ale sú dobré, nerobia žiadny tento nerovnosti, nič. Je to pekné, hladké, však ide na to vrstva plniča, takže no, už to len odmasniť a môže ísť. Čiže už na zadnú časť potrebujem spraviť už len zadnú kapotu a zadok bude komplet. Takisto aj na predok mi chýba tá predná kapota, aby sa spravila. A prednú kapotu to budem ešte s reverzným kladivom vyrovnávať, pretože tam je výstuha. Presne tam, kde potrebujem to vyrovnať, ale to si ukážeme v ďalšom videu, na ktorom budem dávať dokopy tú prednú kapotu. Tam je tá modrá. Tá bordová není dobrá, lebo je zhnitá. Ale tú pôvodnú modrú dám dokopy. Tam, kde je výstuha,
tak tam potrebujem to vyrovnávať. To si už ukážeme v ďalšom videu. Takže toľko.